Pred dvoma týždňami sme priniesli reportáž o archeologickom výskume na zámčisku. V týchto dňoch práce na Kvetnickom kopci vrcholia. Plánovaná výhliadková väža už má pripravené územie. Najprv však musí prebehnúť architektonická súťaž. Na ostatnom zastupiteľstve poslanci schválili návrh na zaradenie novej investičnej akcie. Jedná sa o architektonickú súťaž na vyhliadkovú väžu v Kvetnici. Teraz na túto súťaž neboli vyčlenované žiadne osobitné finančné prostriedky, pretože došlo ku úsporám na iných projektoch a len sme usporené peniaze presunuli na túto súťaž. Ide o sumu 5000 eur. Architektonická súťaž bude vyhlásená pravdepodobne v polovičke septembra. Súťaž chceme vyhlásiť prostredníctvom Slovenskej komory architektov. Bude to podobný model, ako bol pri súťaži na parkovacie domy. Tento model sa osvedčil, keďže prišlo viacero kvalitných návrhov a očakáva sa podobný scenár. V projektoch by sa malo počítať aj s históriou zamčiska. Tak chceli sme spojiť tú históriu s... Z so súčasnosťou, s tým, že by tu mohli byť prvky v husickej veže. Tá súťaž pravdepodobne bude mať aj takéto podmienky, aby sa zachoval ten rast tohto miesta, aby vlastne tieto návrhy boli takto predkladané. Výhliadková veža tu stála aj v minulosti, no ostali po nej len tieto tehly. Chceme len obnoviť to, čo tu už niekedy bolo v, v novej podobe aby sme toto miesto naozaj občanom nejak ponúkli aj v takom atraktívnejšom duchu, aby mohli obdivovať krásu celého regiónu, nakoľko naozaj vidieť celý, celý spíš z tohto miesta. Mesto Poprad musí predložiť architektom všetky podmienky, ktoré by mali byť zohľadnené v projektoch. Hlavne tam sa bude jednať o bezpečnosť jednak samotnej konštrukcie potom návštevníkov, ale takisto musíme pamätať aj na leteckú premávku. Podoriz už asi bude na samotných architektoch a tá výška by mala byť taká, aby vlastne sme sa dostali nad úroveň tých, tých stromov, aby sme mohli vidieť čo, čo najďalej. No a ďalšie podmienky už budú viac menej na fantázii architektov. Architektom sa ponúka zaujímavá výzva a veríme, že aj projekty budú zaujímavé. O priebehu súťaže vás budeme informovať aj naďalej.